Dobrý deň, milí žiaci, milí siedmáci. Pokračujeme tam, kde sme zastali, čiže kolega, čo zastal. A je to dnešná látka, diplomatický boj za autonómiu Srbska, čiže prvá vláda Miloša Obrenovića a Michaila Obrenovića. Cieľ tejto hodine bude, aby ste všetky tie najdôležitejšie veci z nacionálnych dejín Srbska upevnili, čiže aby ste usvojili tie vedomosti a aby ste vedeli, ako sa tá cesta k samostatnosti budovala. Nebola to ľahká cesta. Vieme, že bolo najprv prvé srbské povstanie, potom aj druhé srbské povstanie. Ja by som sa teraz nadoviazal na to, kde ste zastali na minulých hodinách, ale by som niečo aj spomenul, čo je veľmi dôležité dávať pozor. Vieme, prvé srbské povstanie, čiže srbská revolúcia, a vieme, že potom bol znovu nastolený teror od strane Turkov a znovu prišlo do nového povstania, čiže druhého srbského povstania. Miloš Obrenović, vieme, že 1815. posle tých vojenských úspechov, čo máte na hodinách tých 5 dôležitých bojov, veľmi dobre vedel, že nebude môcť sa zúčtovať vojenský oproti Turkom, ktorí boli tedy predsa ešte veľká vojenská sila. Preto, bez ohľadu, že on bol negramotný, znamená, aj to je v dejinách zapísané, bol veľmi šikovný diplomata, veľmi schopný diplomata. Prečo je to tak? Miloš Obrenović v prvom rade bol veľmi šikovný obchodník a ďakujúc obchodníctvu sa stal jeden z najbohatejších ľudí, najplivnejších ľudí v tom období. Vieme, že čo sa týka prvého srbského povstania, samého zloma povstania, veľmi dôležitá je medzinárodná situácia v tom období. To je známy bukureštanský mier medzi Tureckom a Ruskom. Vieme, že Rusi pomáhali srbským povstalcom, ale 1812. roku Napoleon hrozí Rusku, preto Rusko uzaviera bukureštanský mier s Tureckom a jeho 8. článok bukureštanského miera sa vťahuje aj na srbských povstalcov a na Srbsko, čiže na Belehradský pašalík. Aby 8. článok hovoril, že Turecko, čiže Osmanská ríša, musí dať autonómiu Srbsku. Medzitým vieme, že Osmanská ríša a turecká vláda Porta odkladali vyplnenie tohto 8. článku bukureštanského miera. Znamená, posle tých vojenských úspechov začína diplomatický boj Miloša Obrenovića za autonómiu Srbska a môžeme slobodne povedať, že Miloš Obrenović bol v tom schopný a úspešný. 1815. znamená, prichádza aj do tej prvej dohode, a to je základ autonomie, budúcej úplnej autonomie Srbska, a je to ústna dohoda, pozor, znamená ústna dohoda Miloša Obrenovića a Marašli Ali Paše. Vieme, že hoci práva Srbom neboli hoci aké touto dohodou, táto dohoda belehradského vezíra Marašli Ali Paše a Miloša Obrenovića predstavuje základ úplnej budúcej autonomii Srbska. Posle toho vieme, že Miloš Obrenović ďakujúc svojej pozícii a ďakujúc tomu, že nejaké písané zákony neboli v tom období Srbsku, znamená, mohol absolutizmus vyplňavať a svojevoľne súdiť a donášať zákony. Čiže 1817.
был наврат Караджорджа, Джорджа Петровича Караджорджа, с Руска до Српска с целью започнуть воинскую зражку с турками, але от белградского везира Марашли Али Паше Милош Обренович достава розказ, аби забил Караджорджа. Милош Обренович знамена был человек, которому турци верили, а он и выполнил те розказ 1817-го, знамена нарядил вражду Джорджа Петровича Караджорджа в Радованском лугу. Видиме, так се неславне закончил живот вожда воинского водцу Првого Српского повстанья, родоначальника славной династии Караджорджевич. Его главу трошка ай таке експлицитне веци, знамена его главу Караджорджеву потом Милош Обренович послал најпрв ако доказ же выполнил то наряджение најпрв белградскому везирови, а потом его глава была послата ай до Цареграду турецкой владе, чуже порце. Знамена, что се тика Караджорджа, его тело было поховано најпрв в Радованском лугу, а потом в 1930-м было преместение его позостатки до Тополе на Опленац, которая є задужбина его внука, будучего српского краля Петра I Караджорджевича. Что се тика международных втягов в том období, віємо, що руси 1828 заоточили на турков, поразили их, а 1829-го подписали мир в Эдирне, а подля тохто мира віац турци не смели откладать осми членок Букурештанского мира, чуже мусели дать автономию пре Српско, а 1830-го в Белграде є славносне пречитаны прві хати шериф, чуже автономія є офіціальне узната пре Српско, а хати шериф є реч арабського поводу хат ал-шериф, що знамена взнешений пановницький допис, чи султанова повеля, котором са Српско става вазальне княжатство в рамці османської риші, чи автономне вазальне княжатство. Віємо, що з тимто хати шерифом Срби достали право виставбу школ, монастиров, слободу обходування, а з тимто первим хати шерифом турці остали, могли зостати турецькі обивателі не в містах, другі се мусили вистягувати з Српска. Меді тим, турці не хотіли ай узнати, позріме си зараз на туту мапу, видимо, то є Српско в революційних роках, знамена, турці не хотіли узнати право Српску, чуже Милошові Обреновичеві, на тієто шесть нахіїв, Країнська, Црноречка, Паратинська, Крушевачка, Старовлашка, знамена Подрінська. Видиме, то са тие шесть нахіїв, ктори Срби найпрв ослободили првом Српском повстанні, а 1813-м, кеть був слом, стратили. Знамена, вони то не хотіли узнати Милошові Обреновичеві, прето он 1833-го з войсков заобколесил а поднятил новую сбору, а принутил турков, аби видали другий хати шериф. Видиме, то є другий хати шериф, где са тие шесть нахіїв, то са тие ту шесть нахіїв, узнате право, аби Срби с ними справували. Самозреме, чо са тика дальших удалостей, можемо лем наслідовне поведать, а здворазніть, ktoré sú to rezultáty druhého srbského povstania? Znamená, pod jeden, vybojovaná je autonómia pre Srbsko, pod dva, veľmi dôležitá vec, zrušený je feudalizmus, a pod tri, znamená, je začiatok formovania národného štátu. Miloš Obrenovič, vieme, že predsa on panoval absolutisticky, svojovoľne, а частократ вивлавал ай збори проти нему, але віємо, що була немилосердна, що са тика своїх політичних противників, он їх немилосердне
všetkých odstránil a aj zlikvidoval Melentia Nikšića, Petra Molera a iných. 1825. je jedna zbúra, to je Ďakova zbúra, jeden obchodník v Smederevskej Náchyi, znamená miluje Popovič Ďak. A okrem toho boli aj druhé zbúry a veľmi významná, môže sa povedať jedna z najvýznamnejších zbúrov, bola Miletina zbúra 1835. Samozrejme, táto Ďakova zbúra, ako aj 90% všetkých zbúr, bola surovo udusená, Miluje Popovič Ďak bol lapený a po surovom trestaní trýznený aj popravený. Znamená 1835. nová zbúra, kde sa zúčastnili veľmi významné osobnosti na vysokých pozíciách, bohatí obchodníci, široké ľudové mase sa v nej zúčastnili, to je Miletina zbúra. A prostredníctvo tej Miletinej zbúry, znamená, Miloš Obrenovič bol prinútený v Kragujevci, zapamätajte si, znamená, v Kragujevci je vynesená na národnom zhromaždení donesená prvá ústava v Srbsku. Dátum je 15. február, to je Sretenje, cirkevný sviatok, Sretenje, Gospodne. Znamená Sretenská ústava, ktorú napísal osobný pisár Miloša Obrenoviča, menoval sa Dimitrije Davidović. Tá ústava bola podľa vzoru francúzskej a belgickej ústavy veľmi pokroková za svoju dobu. Obsahovala aj elementy nezávislosti, ako čo je zástava, erb, hymna, a preto s ňou sa nezhodovali veľmoci, ani Turecko, ani Rusko, ani Rakúsko, preto ona rýchlo bola suspendovaná, čiže utrhnutá. Skrze Sretenskej ústavy, ktorá bola istého dátuma 15. februára a skrze 1804. Karađorđevho začiatku prvého srbského povstania máme dnes najväčší nacionálny sviatok, štátny sviatok, to je Deň štátnosti Republiky Srbska. Znamená, preto to patrí do najvýznamnejších našich štátnych sviatkov. Samozrejme, potom sa dva dni nejde do školy, znamená dva dni, pretože je veľmi významný tak sviatok. Čo sa týka ešte tejto ústavy, môžeme povedať, prvý člen vznel, počúvajte dobre, v originálnom, pokúsim sa preniesť originálnom znení v tom období, v tom čase. Serbia je po svom pravleniu nezavisno kňažestvo po priznanju sultána Mahmuda II. I imperátora Nikolaja I. Znamená, to je, vidíme, v politiky vyšiel, neviem, pred pár tými rokmi, aj takýto jeden, znamená, reprint tej Sretenskej ústavy, aby ste sa nezmýlili, že mám originálnu Sretenskú ústavu teraz znázorním. A vidíme, tu sa aj členy erby a tak ďalej, čo sa týka tejto ústavy, prvej modernej ústavy v dejinách Srbska. Znamená, táto Sretenská ústava je veľmi dôležitá, lebo vieme, že ústava, to aby ste si isto zapamätali, znamená, ústava je najvyšší štátny zákon, najvyšší právny akt v jednom štáte. Všetky zákony, čo existujú v jednom štáte, musia byť v súlade s ústavou. Ďalšie veci, čo sa odohrávali, je posle Sretenskej ústave, donesená je Turecká ústava, Rusko a Turecko spolu pre Srbsko donášajú, a podľa tejto Tureckej ústavy Miloš Obrenovič nemôže svojevoľne panovať, ohraničená, obmedzená mu je moc, musí deliť vlast s Národnou kanceláriou, ktorá pozostávala zo 17 členov, a tých členov nemôže on vymieňať, meniť bez povelenia porty, čože tureckej vláde. Milošovi Obrenovičovi táto ústava nezodpovedala a 1839. vykonal abdikáciu, to je pojem, ktorý znamená dobrovoľne sa zriekol trónu.
Jeho nástupcovia boli najprv, nemáme tu znázorneného, Milan, jeho syn Milan, medzi tým on bol na smrteľnej posteli, keď sa dostal na pozíciu srbského kniežatstva a samým tým len 20 dní bol na tejto pozícii, umrel. Posle Milana, znamená, prichádza jeho brat, čiže druhý syn Miloša Obrenovica, a to je Mihajlo Obrenovič, ktorý bol veľmi mladý v tom období, neskúsený, bez ohľadu, že mu Miloš Obrenovič, znamená, všetky možné najlepšie školy v tom období umožnil, znamená, predsa bol neskúsený, mladý, a vidíme aj roky jeho panovania, tej prvej vláde, že od 39. do 42. V tom období sa zjaví Srbsku aj proti Milošu, aj Mihajlu silná opozícia, budú sa menovať ústavoobrancovia. Najvýznamnejší z nich budú Ilija Garašanin, Toma Vučić Perišić, bratia Simić a iní. Oni aj organizujú, znamená, zbúru, takozvanú Vučićevu zbúru, 1842. zhodia Mihajla Obrenovića, porazia jeho vojsku, Mihajl Obrenović odíde do zahraničia, ako jeho otec, ktorý sa nachádza v zahraničí, a 1842. prichádza do prvej zmeny dynastii, ak nerátame Karađorđe a Miloš Obrenović, tak potom je druhá, ak rátame aj tú zmenu, znamená do zmeny dynastii, lebo ústav obrancovia vyhlásia za srbského kniežaťa syna, Karađorđevho syna, Aleksandra Karađorđevića. Knieža Aleksandar Karađorđević, znamená, a jeho obdobie panovania od 1842 do 58 sa menuje obdobie vlády ústavo obrancov, o čom budeme na nasledovnej hodiny troška obsiahlejšie. Znamená, vidíme, čo sa týka tohto obdobia, sú to veľmi dôležité veci, ako čo je, znamená, tieto chaty šerify, kde je oficiálne autonómia srbskú uznatá, ako čo je Sretenská ústava donesená, znamená, to sa veľmi dôležité veci pre nacionálne dejiny Srbska. Vidíme, znamená, čo sa týka panovníkov, máte tu aj takúto jednu pomôcku, znamená, to sa také edukatívne kruhy, ktoré ja rada používam, aj, znamená, žiaci, verím. Znamená, vožd Karađorđe, znamená, vidíme tu nejaké symboly, čiže erby, vidíme snem Vorašci, kde sa zodvihlo prvé srbské povstanie, jeho manželku Jelenu Karađorđevu. Znamená, vidíme potom jeho nástupca, čiže syn knieža Aleksandar, jeho manželka Persida Nenadović, príbuzná prote Matija Nenadovića, znamená, to sa dynastia Karađorđević, a máme taký podobný kruh aj za dynastiu Obrenović, kde napríklad, evo, za rodonáčelník Miloš Obrenović, vidíme knjegyňa Ljubica, vidíme s ním Ptakove, začiatok druhého srbského povstania, Srbsko, ako sa rozširovalo až do úplnej nezávislosti 1878. roku, a vidíme, keď skrutneme tento kruh, aj jeho nástupcu Mihajla Obrenovića, čiže aj znamená jeho nástupcu, ktorý isto ako aj Miloš Obrenović predsa bude dvakrát panovať Srbsku, a jeho manželku Julija Hunjadi z váženej uhorskej rodiny. Z krátkosti by to bolo to. Teraz by sme si pozreli, znamená, jednu prezentáciu. Posle tej prezentácii by som vám odporúčal odľadeť ten videozápis, čo som vám prichystal. A veľmi vám odporúčam jeden film, dokumentovaný, nahrávaný film. V spolupráci s ministerstvom osvety je nahraný pred pár tými rokmi. A to sa menuje Kneževina Srbija. Máte, prvý diel je Kneževina Srbija, druhý je Kraljevina Srbija, a tretí je Gde cveta limun žut, o prvej svetovej vojni srpsku, ten tretí diel.
Zateraz vás stačí odhľadiť, nájdete si to cez internet, tak Kneževina Srbija, dokumentovaný, nahrávaný film v spolupráci s osvetou ministerstva. To vám odporúčam, aby ste aj odhľadili. Milí žiaci, teraz si pozrieme túto PowerPoint prezentáciu. Vidíme, znamená boj proti absolutizmu Miloša Obrenovića. Vidíme tu znázornený Miloš Obrenović. A ako čo aj máte na svojich učebniciach na prvej strane, ústav, Sretenský ústav, prvá strana zo Sretenského ústava. Vidíme Miloš Obrenović, znamená 1817. sa stal aj dedičný knieža Srbska, ktoré tú dedičnosť dynastie Obrenović potvrdí aj turecká vláda, čiže Porta. Vidíme, to sa tie zbúry, ktoré boli proti Miloša a jeho absolutizmu, Ďakova zbúra 1825. roku. Vidíme veľmi významná Miletina zbúra 1835. ktorá pod vplyvom tejto zbúry v Kragujevci Národné zhromaždenie donáša aj prvú ústavu v Srbsku, a to je Sretenskú ústavu. Túto zbúru, ako čo vidíme, podporili aj kňažná Ľubica, čiže manželka Miloša Obrenovića, Jevrem Obrenović, aj ostatní vplyvné osobnosti na vysokých pozíciách v tom období v Srbsku. Vidíme Sretenská ústava, osobný pisár Miloša Obrenovića, sekretár, čiže tajomník Dimitrije Davidović, 1835. zostavil na, podľa vzoru na belgickú a francúzskú ústavu, veľmi pokrokovú ústavu v tom období. V tom období sa zjavuje silná opozícia voči Miloša Obrenovića Mihajla, a jeden z hlavných nich bol Toma Vučić Perišić, vidíme ho z pravej strane, a z ľavej Avram Petronijević, znamená isto jeden z ústavobroncov. A môžem spomenúť aj veľmi významného Ilija Garašanina, ktorý odohrá veľkú úlohu neskôršie, čo budeme spomínať, keď budeme robiť aj vládu ústavu obrancov. Vidíme 1838, to je ten tretí chaty šerif, čiže turecký ústav. A podľa toho ústavu Milošovi Obrenovićovi bola obmedzená moc panovania. On sa s tým nezhodoval, a preto nasledovný rok abdikoval, čože dobrovoľne sa zriekol trónu. Nástupca, vieme, že mu bol najprv Milan, medzi tým 20 dní, skrze ťažkého zdravotného stavu, bol na smrteľnej posteli, a posle Milana prichádza Mihajlo Obrenović, jeho prvá vláda. Vidíme táto turecký ústav, čiže ten tretí chaty šerif, že knieža s sovietom delil aj výkonu, čiže aj zákonodárnu vlast. A vidíme aj, že je Srbsko v tom období podelené administratívne na 17 okrugov. Aj druhé tie stavky, čo sa týka ústavy. Vidíme, Miloš Obrenović, znamená, odchádza zo Srbska, a 1839. veľmi mladý, znamená, prichádza knieža Mihajlo Obrenović. To je jeho prvé obdobie, prvá vláda od 39. do 42. roku. Eto, vidíme, to sa nejaké obrázky Mihajla Obrenovića. Aj jeho pomník, znamená socha. Budeme ho spomínať na nasledovných hodinách, a jeho druhé panovanie bude oveľa významnejšie od tohto krátkotrvajúceho prvého. To by bolo to, čo sa týka tejto prezentácii. A ja by som vás teraz zaprosil, aby ste pozorne odhľadeli tento videozápis, ktorý som vám prichystal, a
potom vam damaj domaću ulogu. Danas ćemo govoriti o prvoj vladavini Miloša i Mihajla Obrenovića. Miloš Obrenović je došao na vlast 1815. godine i vladao je, to je njegova prva vladavina, do 1839. godine. On je na vlast došao dogovorom sa Marašli Ali Pašom o stvaranju jedne zajedničke vlasti između Srba i Turaka i tom prilikom je nastala i takozvana Narodna kancelarija. Međutim, članovi Narodne kancelarije narednih godina su jedan po jedan nestajali, gubili život, neki stradali, neki uhapšeni, tako da je Miloš u stvari prigrabio svu vlast u svoje ruke. Miloš je u stvari nametnuo još veće poreze narodu, tako da narod nije bio zadovoljan takvom vladavinom i te vesti o njihovom nezadovoljstvu stigle su i do Karađorđa, koji je 1817. godine hteo iz Rusije da se vrati nazad u Srbiju, pa je pisao pismo Milošu o podizanju zajedničkog trećeg ustanka. Miloš, međutim, naravno da nije hteo novi ustanak, pa je tako naredio da se Karađorđe ubije. U Radovanjskom lugu je Karađorđe odsečena glava i tako je u stvari bilo kakva šansa da se promeni vlast u Srbiji nestala. Protiv Miloša je narednih godina izbijalo nekoliko buna. 1817. bila je recimo buna Sime Markovića, jednog od vođa prvog srpskog ustanka. 1821. takođe se desila buna Stevana Dobrnjca, pa 1825. buna Miloja Petrovića Đaka i tom priliku Miloš je obećao Miloju Đaku da ukoliko se vrate svojim kućama da će im sve biti oprošteno. Kada su se oni međutim vratili svojim kućama, jedan po jedan su u svojim kućama bili ubijeni. Narednih godina Miloš je međutim gledao da sultanu šalje česta pisma uz prikladne poklone u novcu ili bilo čemu drugom u predmetima koji su stizali do sultanovih službenika, a konačno i do njega samog. Konačno, 1830. godine je Srbiji stigao taj takozvani prvi hatišerif, kako se on drugačije naziva, i tim hatišerifom, to je u stvari dokument, sultanov zakon kojim se sultan u stvari opredeljuje kakvu vlast želi da uspostavi na određenoj teritoriji. Njegove odluke, drugim rečima. Ovim prvim hatišerifom Srbija je dobila autonomiju, što je drugim rečima značilo da sami mogu da upravljaju unutar svoje teritorije, da imaju pravo da sami biraju starešine, da imaju slobodu trgovine, svoje škole, da mogu da grade škole, slobodu veroispovesti takođe. Milošu je dat takođe poseban dokument koji se zvao Berat ili Povelja, kojim je Milošu takođe garantovano da će imati naslednost kneževe vlasti. Miloš se međutim nije zadržao na tome, nastavio je da šalje pisma, pa je tako 1833. godine u Srbiju stigao i drugi hatišerif, kojim je srpska teritorija bila povećana, proširena za još šest nahija. Tih šest nahija su prikazane ovde svetlijom bojom i to su u stvari teritorije koje je Karađorđe osvojio u prvom srpskom ustanku u onim godinama oko 1809. godine, godinama velikog uspeha srpske vojske. Naravno da je Miloš nastavio i dalje da gradi svoju vlast, ali u ekonomskom pogledu možemo reći da se u Srbiji stanje ipak počelo popravljati. Miloš je rešio da ukine feudalizam, pa je otkupljivao imanja od turskih spahija, davao im novac kako bi napustili zemlju, a zemlju potom delio seljacima. Time je feudalizam u Srbiji ukinut u isto vreme kada i u nekim mnogo naprednijim državama. Pored toga, uprkos tome, Miloševa vladavina, surovost njegove vladavina je ipak dovela do još jedne bune koja je poznata kao Miletina buna i koja je takođe u krvi ugušena. U sve to, bogati ljudi koji su želeli da učestvuju u vlasti, tražili su od Miloša da on između ostalog naredi stvaranje novog
srpskog ustava. Ustav je najviši akt jedne države i naravno da Srbija, ako želi da postane država, treba da ima jedan takav ustav. Miloš je za taj zadatak odredio Dimitrija Davidovića, jednog obrazovanog Srbina koji je po ugledu na francuski i belgijski ustav napravio taj takozvani Sretenjski ustav koji je objavljen na Sretenje 1835. godine. Ovaj ustav nije se dopadao Milošu zato što je u njemu stajalo da knez mora da deli vlast sa članovima saveta, ali se isto tako nije dopadao ni Turcima jer je u njemu stajalo da Srbija treba da ima i nekakve znake državnosti kao što je simbol zastava, pa himna i tako dalje. To Turcima takođe nije odgovaralo, pa je Miloš iskoristio tursko nezadovoljstvo da ovaj ustav ukine. Evo kako je izgledala naslovna strana tog ustava. Ustav je ukinut samo posle nekoliko nedelja, a to je izazvalo da se stvori u Srbiji grupa opozicija, drugim rečima protivnici Miloševi. To je bila srpska buržoazija koja je želela da Miloš podeli svoju vlast, a koja je drugačije nazivana ustavobranitelji. Ustavobranitelji su narednih godina bili praktično u sukobu, političkom sukobu sa Milošem, i ti sukobi su razrešeni tako što jedni i drugi su se naravno žalili sultanu i porti, dok konačno sultan nije presudio tako što je Srbiji poslao taj takozvani treći hatišerif u kojem je u stvari bio ustav za Srbe, pa je drugačije poznat još i kao Turski ustav iz 1838. godine. Ovim trećim hatišerifom je bilo određeno da knez mora da deli vlast sa članovima saveta. To se Milošu nije dopadalo, pa je zbog toga rešio da abdicira. U proleće 1839. godine Miloš je napustio Srbiju u trenutku dok njegov stariji sin Milan bio na samrtnoj postelji. On je zvanično došao na vlast, ali posle 20 dana je umro, pa je tako vlast u stvari u Srbiji dobio Mihajlo Obrenović, koji nije bio punoletan, i to je bila njegova prva vladavina. Ovo je slika iz nekih kasnijih vremena, nemamo sliku baš tako mladog Mihajla iz tog vremena. Mihajlo, međutim, Miloš je napustio zemlju i Mihajlo je uprkos tome vladao uz pomoć Miloša, koji mu je stalno slao poruke, pisma, opominjao ga i podsjećao kako treba da vlada, pa je Mihajlo u stvari nastavio vladavinu onako kako je to Miloš želeo. Pod uticajem Miloša ni Mihajlo nije bio baš popularan kod ustavobranitelja, tako da su 1842. godine ustavobranitelji predvođeni Tomom Vučićem Perišićem podigli bunu protiv Mihajla i naterali ga da pobegne iz beogradskog pašaluka. Time je u stvari bila uspostavljena nova vlast. Ustavobranitelji su na vlast pozvali, su uzeli vlast u svoje ruke i pritom su za novog kneza izglasali Aleksandra Karađorđevića. Aleksandar Karađorđević je bio sin Karađorđev. I tako su ponovo Karađorđevići nastavili da vladaju, narednih 16 godina su vladali Srbijom. Milí žiaci, verím, že tento videozápis vám pomohne pri zdolávaní látky, ktorý ste odľadeli. A teraz by som vám dal domácu úlohu z vašich učebníc na strane 140. Znamená, prvé štyri otázky a úlohy zapamätajte si, strana 140, len prvé štyri a je to len štyri. To by bolo za dnešnú hodinu celkom dosť, čiže stačilo by. Posílajte svoje práce, čiže úlohy svojim učiteľom. Buďte usilovní, usilujte sa, sledujte a pozdravujem vás do nasledovnej hodiny. Dovidenia.